Disciplína. Každý poznáme, čo to znamená tá disciplína. Že vlastne musíme niečo robiť, aj keď sa nám nechce, ale je potrebné to robiť. A vykonávať to pravidelne, aby sa z tej nutnosti, nechute stal návyk, ktorý nás posunie niekam ďalej. Budeme mať lepšie výsledky, budeme sa cítiť lepšie, možno pri dietách, tak vlastne bude naše telo vyzerať inak, aj sa budeme cítiť lepšie, schudneme. A toto treba robiť aj pri tom, keď chceme niečo dosiahnuť vo svojom živote. Nielen chudnutie, zdravá výživa, ale aj ciele ako napríklad viacej zarábať a podobne. Všetko je o disciplíne.